Viem, že v najbližšom období na mestskom úrade je a plánujú sa nejaké zmeny v rôznych teda tých oddeleniach, či čo sa týka aj teda personálnych zmien, aj možno nejakých štrukturálnych, čo sa týka fungovania rôznych vecí, záležitostí, vrátane kultúrneho domu. A teda poďme hneď ako prvé na kultúrny dom, ktorý sa teda už otvára, je skolaudovaný každú chvíľu a viem, že tam doslova idete zamestnať jedného zamestnanca, ktorý sa bude starať trvale len o ten kultúrny dom. Takže prečo potrebujeme ako mesto takéhoto zamestnanca na kultúrny dom, ktorý doteraz nefungoval v takomto režime? A teda prípadne kto, koľko, na koľko ho idete zamestnať a podobne? No, je to pravda. Od 1. novembra by sme chceli zamestnať zamestnanca, a to z radu uchádzačov o zamestnanie, ktorí sú evidovaní na úrade práce. To znamená, že to bude pracovné miesto vytvorené s podporou štátu. Hej, čiže v podstate na jeho mzdu nám bude prispievať štát. S tým, že tento zamestnanec, kvázi technický zamestnanec, bude mať na starosti obsluhu, ozvučenia, osvetlenia a všetkých technických systémov, ktoré v tej budove budú fungovať. Kultúrny dom po rekonštrukcii sa stane jednou možno z najbezpečnejších, čo sa týka bezpečnosti, pohybu a fungovania osôb v budove a takisto bezpečnosti, čo sa týka ochrany pred požiarmi. Čiže sú tam také zabezpečovacie systémy, ktoré si vyžadujú vlastne takú trvalú starostlivosť. Je to miesto vytvorené na 9 mesiacov, takže uvidíme, ako sa s tým všetci zžijeme nakoniec a ako to budeme prevádzkovať. Čiže no a nedalo sa to, teda aj keď teda kvázi refunduje teda štát časti jeho mzdy, ale aj predtým sme tu mali nejakých externých možno premietačov, možno zvukára a tak ďalej. Čiže teraz toto by mal zastrešovať všetko ten jeden človek, ktorý plus by sa mal starať ešte o nejaké ďalšie tie technológie, ktoré sú tam nové, hej? O všetky technológie, ktoré sú v kultúrnom dome. Hej, od vykurovania cez elektronický zabezpečovací systém, čo sa týka vstupu do budovy, čo sa týka obsluhy vzduchotechniky, čo sa týka obsluhy osvetľovacieho systému, ozvučovacieho systému, ochrany pred požiarmi a tak ďalej. Vrátanie toho, že to bude otvárať a zatvárať pri najmenšom ten kultúrny dom. Samozrejme, režim vstupu, kľúčový režim, všetko toto by mal zabezpečovať. No a vo voľnom čase, jeho vo voľnom, kvázi voľnom čase, vieme ho využiť pri podujatiach, či už kultúrnych, športových, pri ihriskách, ktoré prevádzkuje oddelenie kultúry, mládeže a športu. Takže určite sa nebude nudiť, bude vyťažený dostatočne. A pod koho bude spadať? Pod kultúru? Áno, vedúcim bude pán inžinier Piecka. Čiže to, a to bude teda len na 9 mesiacov a potom... Projekt je zatiaľ na 9 mesiacov, no uvidíme, ako to bude ďalej. Ak sa ten zamestnanec osvedčí, je to mladý človek, môžeme ho zamestnať potom. Ale pracovné miesto bude tam trvalé, hej? Že od teraz zatiaľ už... je len na 9 mesiacov. No ale myslím, refundované je na 9 mesiacov, ano. Ale vy tak či tak po 9 mesiacov tam niekoho budete potrebovať. Rozhodneme sa, čo bude ďalej. Hej, či to bude zamestnanec na dohodu, hej, nejaký možno z radov starších ľudí, no to už nehovorím. Hej, rozhodneme v priebehu tých 9 mesiacov sa rozhodneme, čo ďalej. No a už máte niekoho vybratého, alebo môže sa, dá sa povedať, uchádzať o toto miesto? Nie, máme vybratého. Už je v tejto chvíli, hej. Dobre, tak poďme teda ďalej od kultúrneho domu. Viem, že aj tu na mestskom úrade sú nejaké zmeny, teda budú tiež nejaký zamestnanec by mal začať pracovať. Áno, okrem toho, že na oddelení kultúry, mládeže a športu pracuje pani magisterka Škreková ako nová zamestnankyňa. Nastúpila po pani Hanulovej, ktorá odišla do dôchodku. Tak okrem tejto zamestnanky neplánujeme zamestnať na polovičný úväzok ešte ďalšieho odborného referenta na stavebný úrad. A to je z toho dôvodu, že v priebehu tohto roku k nám pristúpila do stavebného úradu obec Malá Lehota, ktorá predtým u nás nefungovala, teda nebola združená alebo zaradená, pričlenená do tohto stavebného úradu. A vieme, že plánuje pristúpiť do nášho spoločného stavebného úradu aj obec Ostrý Grún. Čiže a to by už teda títo pracovníci, tento to počet... To by už tých 2,5 zamestnanca by to mali zvládať, áno. Zaplatený bude aj ten polovičný úväzok, bude zaplatený vlastne z tých obcí, hej. Čiže oni vlastne z
spoločnými združenými finančnými prostriedkami, ktorými prispievajú na chod toho stavebného úradu, si ho aj zaplatia. Ale inak ako taký stavebný úrad a v takých, ja neviem, otváracích hodinách zostáva rovnaký, jedine pribudne pre... Áno, pribude pol zamestnanca v podstate. Pol človeka. Teda je jeden úväzok. Zamestnanec na polovičný úväzok. Hovoríme o úväzku samozrejme. Dobre, je ešte niečo, čo sa tu v najbližšej dobe ide meniť nejaké a pre občana hlavne, čo by ich mohlo zaujímať, čo sa týka možno klientského centra, možno priestorových dispozícií a podobne? No, myslím si, že nie, hej, ale teda viem o tom, že nie, nič také dôležité sa nemení. Možno len to, že celá základná umelecká škola už bude fungovať vlastne od novembra v priestoroch kultúrneho domu, to znamená, že aj výtvarný odbor, aj tanečný odbor, literárno-dramatický nemajú teraz otvorený a hudobný odbor, všetci budú spolu v tých istých rovnakých priestoroch. Takže už deti na výtvarný odbor nebudú chodiť do základnej školy, ale do kultúrneho domu. Majú tam zriadený ateliér. Aj vieme povedať teda od koľkého presne, lebo to november je, ako, že či hneď zo začiatku, alebo... Alebo to ešte vyhlásite v podstate? Že... Všetkým deťom pán riaditeľ s učiteľmi základnej umeleckej školy vlastne dajú oznámenia pre rodičov, aby rodičia vedeli, že kde sa bude vyučovanie vykonávať. V čase, keď k tomu príde. Dobre, takže ďakujem za tieto informácie. Rado sa stalo.